O môj Bože. Čo? Mám pocit, alebo skôr potrebu sa socializovať. Čože? Proste taký divný pocit. Pila si dnes vodu? Nie, je to niečo iné. Mám chuť, túžbu, niekam ísť a rozprávať sa s niekým iným ako si ty. To nedáva žiadny zmysel. Nie je to ani tak, že by som chcela, aby ma niekto niekam zavolal. Chcem niečo zorganizovať. Sama. Možno. Spoznať nových ľudí. Nových ľudí. Koľko pozvaní sme posledné mesiace odmietli? Veľa? Myslíš, že sú niektoré pozvania ešte aktuálne? Neviem, zajtra je sobota. Áno, nie je to náhodou tá sobota, kedy oslavuje narodky Hanka? Áno, presne tá. Mala by si ísť. Určite. Zlatko, podpor ma. Len som prekvapený, že chceš ísť na oslavu Hanky, kde okrem nej a jej priateľa nikoho nepoznáš. A že chceš podstúpiť small talky s ľuďmi. Počkaj, ja som nehovorila nič o small talkoch. Počkaj. Ty si tá Sára, čo točí s Valdenom? Ako ste sa vy dvaja vlastne spoznali? Dá sa z toho vyžiť? Ešte jedna úplne najviac obľúbená. Môžem sa s tebou odfotiť? OK, fajn. Ostávam doma.